Bodky sú rovnaké a predsa nie sú rovnaké. Včera mala prvá B telocvik na školskom dvore. Paľo vlk pritom spadol a udrel sa na koleno. Paľko, ešte ťa bolí noha? Spýtala sa učiteľka, keď už boli v triede. Len trošku. Usmial sa Paľko vlk a pohľadil si koleno. Ale pančuchu si roztrhol, pýta ti jesť, povedala učiteľka. On sa prosím zahľadel na tých veľkých chlapcov, ako cvičia, ozval sa Ivan Svetlík. A v tom sa mu pravá noha potkla o ľavú a spadol. Tí veľkí chlapci sú úosmaci a cvičia na Spartakiádu, vysvetlila učiteľka. Aj naša mama cvičí Spartakiádu, ozvala sa Danka. Nevraví sa Spartakiáda, ale Spartakiáda, opravila ju učiteľka. No povedz ešte raz. Spartakiáda. Spartakiáda, povedala Danka zamračene. Rozosmiali sa všetky deti. Danka pozrela po triede celá nasršená. Katke Lahitovej sa roztiahli ústa až po samé uši a Paľkovi vlkovi bolo vidieť všetky zuby, aj to, že mu 3 chýbajú. Ba smial sa i Peťo susedko, čo namiesto červený hovorí vždy čevrený. To už Danka nezniesla. Odula pery a šuch pod lavicu. Nesmejte sa, deti, povedala učiteľka. Jazyk sa môže hocikomu pošmyknúť. A ty, Danka, vyjdi spod lavice. Danka nič. Poď, ťahajú Janka za šaty. Už sa nesmejú. Danka nič. Tak ostaň tam, povedala učiteľka. Niektorým deťom pristane aj pod lavicou. A my ostatní budeme kresliť. Vyberte si farbičky. Keby ma ešte raz zavolali, už by som vyšla, myslí si Danka. Škoda, že idú kresliť. Mohli sa radšej učiť básničku. Aká je Danka? No ináč je aj pod lavicou zaujímavo. Pod lavicami bývajú nohy. Niektorá noha by rada bývala aj na lavici, ale nesmie. A nohy sú vždy 2 a 2 rovnaké. V rovnakých pančuchách a papučiach, lenže jedna je pravá a druhá ľavá. A stáva sa, že niektorá pančucha pýta jesť, ako teraz Paľková vlková. Otvára ústa ako veľké O a pýta jesť. Chcela by si chlebík s maslom a rajčinou? Pýta sa Danka tichúčko. Ale Paľko vlk práve vtedy zakryl pančuchine ústa dlaňou a pohľadil sa po kolene. Niektoré nohy sú pekne jedna pri druhej, majú sa rady, ako tuto Elenkine. A tamtie sa pohnevali. Jedna je vpredu a druhá vzadu, to sú Peťove. A tieto nohy Danka dobre pozná. Biele podkolienky, belasé plátenky a nad tým kus bodkovaných šiat. Toto sú jej vlastné. A aha, jedna plátenka sa rozviazala. Zaviaže si ju. Jaj! Vykrikla Janka, ba aj vyskočila a pristúpila Danke ukazovák. Jaj! Vykrikla Danka a tiež vyskočila. Čo sa robí? Pozrela Kára učiteľka. Ja som sa zľakla, keď mi Danka chcela zaviazať plátenku. Vraví Janka a najradšej by sa rozosmiala, lenže učiteľka sa díva tak prísne. A mne Jana stúpila na prst. Vraví Danka a najradšej by sa rozplakala, lenže učiteľka sa díva tak prísne. No to sa ti zahojí, kým budeš druháčka, povedala učiteľka. Teraz vyber farbičky a kresli, ty zánovitá bodka. A deti si zapamätali. Bodky sú úplne rovnaké
ale Danka je ešte aj zánovitá. A aká je Janka? Keď bodky vyšli zo školy, zazreli na chodníku mamu a Miška. Ahoj, mami, pozdravila Janka. Vieš, Dana bola na kreslení pod lavicou. A to prečo? No lebo je zánovitá. A ty si zasa žalobaba. Ohrnula Danka pery a pustila sa bežať, lebo pred mamou sa hanbila. Niektoré deti to počuli a zapamätali si. Bodky sú úplne rovnaké, ale Janka je ešte aj žalobaba.